Prajeme vám všetko len to najlepšie, aby ste sa aj v tej 80-ky na gauči vedeli na seba pozrieť s rovnakou láskou ako dnes a pripomenúť si, prečo ste sa rozhodli stať svojím. Pre tých, ktorí Marka poznajú menej, na prvý pohľad pôsobí ako milý a sympatický chlapec. No za týmto nevinným úsmevom sa skrýva párty zviera, ktoré dúfam dnes všetci zažijeme v plnej forme. Pre tých z vás, ktorí Veronku poznajú menej, je to temperamentná žena, ktorej výraz tváre často povie úplne všetko. Takže vždy, keď sa mi dnes večer dostane mikrofón do rúk, tak najskôr kúpite na ňu a ak bude niečo zle, tak ma radšej rýchlo posaďte. Ale úprimne tento je temperament, ale pre mňa celý život jednu obrovskú výhodu a to bola tá, že som potom vyzerala ako tá slušná mladšia sestra. Písal sa 30. júl 2022. Legendárna Dolinka. Veronka v nasadení popolušky na miesto princeznej, spotená, unavená z práce a mi večer napísala správu, ideme na zábavu. Do pol hodiny o nás vedeli všetci na parkete. Lenže to ešte nikto netušil, že medzi všetkými bol aj Marko, ktorý väčšinu vôňu elegantne vybalancoval závanom z baru. Keď človek zbadal jeho pohyby, ktoré on pravdepodobne nazýva tancom, bolo úplne zrejme, že záujem je vážny. Poviem predmet, ktorý máte hľadať a posledný, ktorý tu dorazí naspäť s tým predmetom, ktorý má nájsť, vypadáva. Na kolena niekoho, kto má bradu. Tak samozrejme obrovský potlesk, Kytica má majiteľku.